Tak nazdar, pozdravujem všetkých priaznicov Big Beatu a rockovej hudby a rock'n'rollu a chcel by som uviesť na slovenskú scénu skupinu The Paper Jack. Jedná sa o bývalých odidencov z Katapultu, ktorí hrali 12 rokov po boku Olda Žíhu. Až by bol záujem o kapelu alebo vystúpenia, kľudne nás kontaktujte buď na Facebooku Paper Jack, napíšete si a vyhodí vám takisto na Google, na internete napíšte si paperjack.cz, pekne to tam vyhodí celú stránku. Môžete si tam objednať trička, náramky, môžete si tam pozrieť kedy a kde, môžete ísť na koncert, po prípade telefonicky alebo cez e-mail si môžete dohodnúť, ak ste nejaká organizácia alebo chcete si dohodnúť akciu a brutálny parádny koncert, 3-hodinové vystúpenie, 4-hodinové, treba napísať, ozvať sa, budeme šťastní.